Hej, na hocikeri môžem hrať. No, už ste ma videli na vrchu na Javore, teraz zase na Bíne. Tak ak sa neurazíte, troška vás ešte dokážem, alebo budem sa snažiť pozabávať na Emilové Klimové narodeniny a za to, že sme sa zišli a nebudú sa triasť murované steny, ale skrátka takýmto spôsobom. Hore, keď som začal, tak som sa pochválil, alebo jednoducho predniesol som od Matúša Báčku a tiež mám tu zo pár vecí od toho dobrého človeka, podpolianskeho bardu, ktorý v skutočnosti dokáže popísať, básniť zaujímavé veci, alebo skrátka život ľudí na Podpolaní. Mám zo pár so sebou a to, čo on zbásni, tak zase dobrí muzikanti hriňovskí dokážu zhudobniť. Jano Hronček. Tak by som si dovolil, už neviem, či poznáte, či nepoznáte. Ty mladší Gábor, povedz mi aspoň tvoje meno. Martin je to, no tak poď sem bližšie troška. Dnes sme spolu zohratí, skrátka. Možno básničku poznáte. Ja som si inakšie to prespevoval na svadbe, zabával som ľudí ako starejší. Takže Martinko môj, skús takáto. Šla z Hriňovej jedna žena, kúpiť múku dozvolená. Pôjde, prehraj. A šla z Hriňovej jedna žena, kúpiť múku dozvolená, jo je výberovo rubu hladku, autobusom na obrátku. Prehraj. Dobre. A počúvaj. Z autobusu len čo zišla, zabudla hneď, po čo prišla, joj bodaj, že ho aj s rozumom kúpila si fľašku s rumom. A v autobuse samom zadku odkrútila rukou zadku, joj ešte bolí, len Moťovej pustila sa z chuti do nej. A keď prišli do Lieskovca, udrelo jej do Vrchovca, joj, a keď išli cez Slatinu, už chytala druhú slinu. Na zástavke na výgľaši mala iba polu fľaši, joj, na kopečku vyše pstruši zacítila oheň duši. Keď zabrzdil šofér stožku, pustila si ešte trošku, joj, a pod detvou pri saláši ponálepku stiahla z fľaši. Na krivání žena hodná vycedila všetko do dna, joj, do cvongana. Na sedadle ležala jak staré hrable. Po cukien teplo tieklo, ľudia kričla, to je peklo, zobrali sa za šoférom, posaďte tú ženu k dverom. A v Hriňovej pohľad taký, mokrá sukňa, bombardiaky, joj, aj topánky, samé bláto, čo jej povie mužík na to. A tu si kľakni na kolena, nepôjdeš viac dozvolená, zavediem ti takú módu, nepôjdeš viac do obchodu. Zavediem ti takú módu,
nepôjdeš viac do obchodu. Martinko, ďakujem. Na prvýkrát ohodnotíte, netrieskajte. Na prvýkrát ohodnotíte, ale my sa zohráme. Dočas, Martinko. Na čo som sa ženil, na čo som sa ženil, v septembri, prehraj. Juje, na čo som sa ženil, juje, na čo som sa ženil, v septembri. Keď mne prišla karta, myslím na rokovať, v oktobri, prehraj. Teraz moja žena prežalostne plače na rieka. Teraz moja žena prežalostne plače na rieka. Teraz mám od muža v bystrickej kasárni vojaka. Bystrická kasáreň, 3 štopy. Jo, je Bystrická kasáreň, 3 štopy. Tam ja myslím slúžiť pre nešťastný vojak 2 roky. Keď ja tady pôjdem, ľaknem na kolena, jaj Bože. I keď ja tady pôjdem, ľaknem na kolena, jaj Bože. Ktože mne na vojne 2 ročke odslúžiť pomôže. Teraz za vama volakery, zakričte. Zamiloval som si dievča čiernyma očkama a s bielýma líčkama Slovenku. A keď som začal ku nej chodiť, aj ona ma začala tiež ľúbiť. A jej mati je však beštia, nechcela mne dcerko dať milovať, že si ona dcerko nedá Jankovi, Janíčkovi, slovenskému vojáčkovi milovať. Keď vy mne vašu dcerko Jankovi, Janíčkovi, slovenskému vojáčkovi nedáte. A pokúsim sa jo jej ročko, až da sa mne podarí privinúť ju do sebe do jary. I budem sa jej vypýtovať, či mňa bude milovať, boskávať. Ale ak nie pojedem svetom, nevrátim sa nikdy viac, budú za mnou bavovať dievčence. Ja ďakujem Martinovi, nerozkazujete si, tak tu ide druhý. Aha, Jobelinka sa pekne uvražu. Máte to? Ja som si na ňu zložil slova, lebo on jeden veršík a ja to poznám maďarsky. Kik akeken recece, hamergerik fekete, utánám barna legeni negyere.
naučili po svadbách Maďari. Chválil tam svoju ženu o 10 rokov mladšiu. A čierne očká, čierny hlas, nevelička, s tebou pôjde moja milá na slova. Očká, čierny hlas, nevelička, ty hlas, s tebou pôjde moja milá na slova. Vyprovokovali sme tanečníkov, nech sa páči, dámy, dámska vodenka. Bol som tu čiastočne zlazúnený, pre amatérov poviem. Boli sme tu nakriatnutí, neznásilnení. Keď sme na Trhanovej, tak pesnička Trhanovská. Keď som išiel z Piešťa na Trhanovu. Joj, postretol som Janočové celovo, nehorela roznáku, červenom rusľaku, a dušu moju. A vyskočila Anča, tak spoza šušňaka, videla litrovku spoza brusľaka. To máš vedieť za to, čo si do nás chodil celé leto. Dneska si ja spievam, zajtra plakať mám. Dneska si ja spievam, Ja zajtra plakať mám na sobotu večer. A to nie.
To není pesnička na tancovanie, tak bo načo za vama, Gáborovci, za vama. Lebo sme ich pomýlili týchto, no. Reskejšie? Joj, hore od poľaný chodníčok kravavý. Dobrá. Ľudí všetko ľudia vravia, že to z mojej hlavy. Prehraj. A nie je z hlavky mojej, ale z bračakovej. Čo dorúbať pri frajerky mojej. Ľudí frajerko, ja keď ma zabijú, dierka neotvoríš. Martinko, ja ti ďakujem, vám takisto za pozornosť. Gáborovci sú tu na to, aby vás zabávali. Na zdravie, ďakujem. Pan louco, na lente, zajdzie. Może zajdzie. Ale ja nie powiem, nie lubię Boże. A bola by to skala, čo by na ne stala šeja. Ej, bol by to moje vlen, čo by ho poznala.
Ela hoje é com a
Tancuj! Chodź! Tancuj! Ty tancuj! Raz,
mikro tam griebe. A čo z toho? Chyba nebaví. Ľudia mneli, ja som z toho zúfalý. Každý zámky, že sa mi darí, čo poháľajú, na všetci radí. Ja nechápem, na čo to všetko. Každý závidí, že sa mi darí, poháľajú ma všetci radí. Ja nechápem, na čo to všetko, aj tak som král najväčší. A to ich všetkých ničí. Král najväčší, a to ich všetkých ničí.